No tak my ideme dneska točiť, milí diváci. No tu je ale slnečno, ako hľadáme dreva, také místo, tak ideme to točiť. Něco, aha, dreva, jak pištol. Tak sa pozrieme. Tak ideme. Pekná kamenová cesta. Toto drevo aj tak spálim, alebo zahodím. Tak, toto drevo, čo som práve našiel, ho nechám, nech prehorí. No, tak, ja by ste chceli vedieť, čo je to preho, že prehoria budú sa... Počkaj, pozrite sa, aká púpava veľká. Z tých nevinčí sa dala vidieť. Do hlavy, aká bola veľký kvet mala. Takže toto takto pekne. Ona zatiaľ tu není nič zaujímavé. Čo? Malého. No, takže kopec. Takže ideme tu do kopca. Neviem, na tento. Tu. Hľadať. Motýlek. Aha, vidíte? Tam. Jaj. Tam bol pekný motýl. Takže nič moc. Kvetiny. To je moc. Toho sú takého zajímavého menu. V tomto lese vidíme, že tu hromada dreva, ako a teraz ideme naspäť. Pozri. Tak. Idem naspäť. Tak. Jako vždycky.